Do Gagoru som sa vlastne dostala tak, že som robila v pivotéke za barom. Prišiel tam Fišo. A ešte vtedy môjmu partnerovi povedal, že čauko, počuj, že nechceš si ísť zavrieskať do kapely, že nebaví ťa to? A že, tak on sa iba tak zasmial, že vieš čo, nie, ale že skôr moja žena, že opýtaj sa jej. Tak sme to takto vyskúšali. Prišla som na skúšku a vlastne za nejaké 2 mesiace, alebo tak sme mali aj prvý koncert. To bolo také dosť rýchlo, by som povedala. Že fakt, že iba také oslovenie spoza baru a už som bola tam. Ešte vôbec sa necítim nejako takto, že by som tam bola taká iná. Ono je to možno aj tým, že odmala som mala partie, kde boli väčšinou chalani. Hej? Že vždy som si rozumela viacej s chlapcami ako s babami. A samozrejme, niekedy to cítiť, hej, že dobré ženská jedno s druhým, ale v podstate ja sa tam cítim dobre, cítim sa tam ako doma. Niekedy môžem povedať, že taká princezná vie, že si tam sa dotrepkám. Nie, je to fajn. Akože, mám rada to, že keď sme aj v backstage a sme tam proste viaceré kapely, samozrejme sú tam sami chalani naozaj, tak ma neberú proste ako ženu, hej, že vyslovene, že ty si proste žena a budeme ťa brať inak, ale proste ma berú rovnocenne, ako hudobníčku jednoducho. A toto sa mi na tom páči, toto si cením, že je to fajn. Pre mňa je to také, že tam práve, že tým, že sa akoby tak vyvrieskam, ani nie, že na tých ľudí, vieš, ako ono to tak pôsobí, ale ja sa tam mám proste takéto svoje prostredie, kde môžem byť úplne sama sebou. A cez ten hlas, cez ten hrubý hlas, to ako keby tie emócie zvýrazním ešte viacej. Ja mám z toho taký ten pocit. Vieš, že sa tak doslova vykričíš, veď si zober, že keď ti niečo je, či si šťastný, alebo si smutný, alebo aký. Keď si proste dobre zakričíš, tak sa ti uľaví. A toto je u mňa to, že tie clean spevy mi nikdy nejako nešli. Stále sa snažím to skúšať, len tak proste sama pre seba. Ale ten growl to je niečo iné. To je to, kde som doma. Tam je to také, že cez tie emócie, cez to všetko to ide von proste, cez ten môj hlas. No.